Hello. Ja len pripomeniem, že normálne renkedy ani bohovi normálne nerobím na to komentáre, ale vzhľadom na to, čo som videl v tomto replay, tak si hovorím, že toto neokomentovať, to by bol čistý hriech. Chlapci a dievčatá, teraz vám ukážem hru, z ktorej od polovice vám garantujem, že nebudete chápať. Pretože ako no to, čo sa udialo v tejto hre, ja bych dolámal klávesnicu a to hovorím minimálne. Toto nášmu Bomberkovi zrýchlim. Bomberko hral, toto je Zlatá liga, hra s Daringom. To je britské dedečko na desine. Ide preke píček. Vidíte, ako sa delí ten tým, ja vám to trošku zväčším, aby ste boli v obraze. Toto je taký ten akože úvod do tej hry, kde sa nič také neudeje. Alebo respektíve nemá čo dať, keď ešte nevidíte nemáka. Potom už tomu hodíme normálnejšiu rýchlosť, ale fú, no totálne odporúčam sledovať celú tú hru, pretože toto zažiť na rankedoch normálne, tak asi vás to odinštalujete. Ja musím povedať, že ako rozmýšľam nad tým, či som mal niekedy brutálnejšiu hru. Jak som videl túto, pretože ten zmysel toho hrania a toho, čo sa tu dokázal udiať celé, bol neskutočný. To je dedečko, ktoré poslal Torpena Kremla a Gekačko, predpokladám, že Šimu, keďže je tam 15. Šima stále sa drží. Neuveriteľné. Toľko Šima. Šima dostala ešte aj od Kremla s Gekačkom, že s ním čakali. Bombič tam došiel, ale to Gekačko by bolo vyhydrovalo. To bolo v poriadku. Šima tu spôsobila nejaké to poškodenie, ale tak akože žijeme. Na druhej strane Hargumo versus Marso. Má tam ako podporu Republiku s Thundererom. Pokiaľ ste si náhodou nestihli všimnúť, tak Bomberov križník už zomrel, Demoin. Ten akože rovno, ten už neexistuje. A práve zomrelo Hargumo. Pane tankista. Na ňo došlo reálny Marso a ako predpokladám, že tá pomoc nebola úplne geniálna. Teraz to Marso chvala Bohu zomrelo, takže OK. Bomber je jediné dedečko, ktoré ešte ostalo žiť. Ohio sa postavilo do stredu mapy, Gekačko obchádza niekde to bečko odzadu. Moskva pri kopečku, Gekačko s Thunderom na opačnej strane, úplne niekde hore. V ľavom hornom rohu. Farming simulátor na Ohio, idú mu tam torpeda. Samozrejme, tá výhoda Daringova je, že tie torpeda posielaš po jednom. Takže keby tá loď bola tak, jak ja, hlavne sa nehýbala, tak v podstate tých torpéd natrefáš veľa. Takto sme v úvodzovkách trafili len 3. Takže to nemalo veľký rozdiel. Tu sme šupli dole Ohio. Išlo po nám aj Kremlin. Kremlin medzi tým, ako išlo po Ohio, tak stratil väčšinu HPčiek. To je také logické, keď si bitevka. No. Tu už getback neurobíš veľmi. Kremlin už sa nedohyluje, to je Bomberkovu môže písať, to už sa nedohyluje. Dole dve bitevky, Bomber ich prosí, aby trafili Moskvu, typek mu odpisuje negatív. to chceš proste. NMáci stratili síce dve dedečka, ba jednu bitevku, ale tu sa stratila bitevka, križník a dedečko. NMáci ešte stále majú Moskvu s radarom, ešte stále je tam nepríjemné Gekačko, jedno aj druhé, ktoré majú Hydra samozrejme. Do toho Thunder, ktorý keď ťa trafí tými hečkami, tak ťa to hodne a hodne zabolí. Tam si veľmi nevyberieš. Na Bomberovej strane je Gekačko domáce a potom Republika s Thunderom, ktorí tam bojujú niekde proti Moskve s neviem kým. Moskva im tam dáva normálne broce poza ten kopeček, ale Moskva tam stále žije. Ako proč by nejako. Do toho Bomber im bere domáci kep na tom Bčku.
Není úplne špatné, vždy treba tých enemákov v podstate posúvať. Doslova do písmena. Aby museli byť rozpohybovaní a museli niečo robiť. Moskva sa ale nebezpečne blíži na tých 12 km dosahu radaru. Čož by samozrejme pre bombera nebolo úplne najideálnejšie. Zatiaľ je stále nespotnutý, takže je to dobré. Republika s Thunderom obchádzajú toho jedného kurfursta. Není vidno, koľko majú HPček. Zatiaľ je vidno jediné HPčka tomuto GKčko pred nami, pretože to je jediné, čo má bomber aktuálny výhľad. A Moskvu za prdelou. Bomber už mu hovorí, nech sa vráti, to GKčko nech tam netlačí. Ešte moje klikaká majú úplne na kraj mapy, majú 3 kepy. Fakt stačí teraz len svietiť Moskvu a pižľať Moskvu, aby to neprekepovala naspäť. To vážne není až taký brutálny problém. Dole, keď si všimnete, republika išla okolo GKčka, ktoré neramla. Ešte k tomu zomrela na Thunderera. To boli 2 versus 1, ale vlastne výsledok je taký, že už sú 1 versus 1. A to ešte GKčko odchádza. Bomber je teraz skúšať búchať do Moskvy, kým teda svieti na GKčko, ktoré je poza ostrov. Nejako bude sa aj potrebovať nejakým spôsobom zbaviť a pomôcť tomu GKčku, keďže to GKčko zatiaľ tej Moskve veľmi neublížilo podľa tých HPčiek. NMAčské GKčko odišlo úplne nahore na Ačkovú lineu, takže ten je mimo. Moskva je v dosahu radaru. Neviem, či ho dávalo alebo nedávala. Samozrejme bombič pripravený odísť, tak aby sa nezasekol za skalu. Pekne. Moskva mimo dohľadu. Stále majú 3 kepy. 2 z toho vďaka bombrovi. No. Moskva vplávala do Ačka. Bomber sa snaží. A Thunderer tam vplával, kámo, tam musí byť už Thunderer, pardon. Pretože tá Moskva není dekepovaná, takže to bol Thunderer, ktorý mal nakepované to. To je, pardon, Bčko. Ja som na Ačku zabudol, že na Ačku je kurfus na druhej strane. Tak hlboko sa spoludnem. Tak GKčko vošlo do Ačka, naháňa ho bomberov Thunderer a Moskva vošla teraz do Bčka. Tak, na, tam je nemacký Thunderer. Dobre, teraz sa Moskva dekepuje. Domáce GKčka, ako vidíte, stále v pozícii, kde nemôže ako strieľať na tú bosku. Vidíte, že po ňom ani sekundárky po nej nejdu. Takže v tejto chvíli, kedy by to mohlo byť úplne super, tak je to proste vybavené. Chudák Elamo zomrel v Thundererovi. Na tom Ačku GKčko to tam prežilo. A bomber sa tu snaží upíšľať tú Moskvu. Medzi tým pokiaľ počujete, akým spôsobom ťukal do tej klávesnice, aj to tam počuť. Že sa hrá s tým motorom. Teraz je na radare od Moskvy, ale tak ako nemá veľmi na výber. Ešte má nejaké healy, takže môže si dovoliť niečo potankovať, aj keď veľmi veľmi málo, pretože keď si zoberiete, sú doslova že 2 versus 4. A že neuveriteľné, že to GKčko má veľkú ráži. Je to celkom pekné. Ale kámo, toto vyfarbovanie Moskvy v kepe je neskutočné. Radar konečne skončil, tá Moskva chvala Bohu nemá reload ako Demoin. Stále sa hranie s motorom, ako to počujete, ak to ide dopredu. Proste pomáha. Ďalšie ohniky na tej Moskve. Čože je hodne podstatné. A to GKčko, ktoré bolo u bombera, práve zomrlo. A bomber je 1v4. V tejto chvíli, chlapci, je 8 minúta hry. Teraz sa začína rodeo, ktoré je neskutočné. Moskva, chvala Bohu, dohorla a neprekepovala to. Pretože ju bomber doslova do písmena upalil. Je tu Thunder, ktorý má málo HPček, ale sú tu dve GKčka. Jedno GKčko má 60 900 a druhé GKčko nevieme, pretože je tak ďaleko, že mimo bombrov dohľad, takže fakt není vidno, koľko má HPček.
toto sú proste, toto je ten moment, kedy hráte Renkedy a vy si poviete, že 1v4, pokiaľ ostanete po 10 minútach, tak je niečo hodne, hodne špatne. A nedá sa to veľakrát proste ovplyvniť. Nemôžete proste hrať za ďalších 6 iných ľudí v tom týme, keďže je vás 7-7. A nemáte veľmi na výber. Ten Thunder, ktorý mal pár tisíc HPček, sa práve začal healovať, takže už mu to stúpa na 21. Samozrejme, strelanie na Thunderera na otvorenom mori je hodne veľký prúser, pretože ako náhle vás ten Thunderer proste trafí, tak je to pre vás obrovitanský mínus, pokiaľ sa fakt trafí. Chvala Bohu, Thunderer vystrel, to znamená presne to, že sme sa zasmoukovali, nám pomohlo. Keby Thunderer vôbec nestrelal, tak samozrejme spotnutý nebude. Takže ideme ten istý proces, ktorý sme vytvárali vlastne s Moskvou. Ideme ten istý proces robiť s Thundererom. Bomber nemá inak na výber. Vďaka tým capom, ktoré urobil, proste ten tým vyhrával 300 bodov. Je tam jedine DDčko, pokiaľ sa dá pozor, dokáže to nejakým spôsobom uhrať. Tam je hodne podstatné, aby hlavný Thunderer horel, chcípol a nekepoval to. A vtedy to bude mať velikánsky zmysel, to čo vlastne robí. A celý čas ti dávať obrovský pozor na Thundererové hečka. Vidíš to, akým spôsobom to síce obletelo nejaký granát, ale fakt u Thunderera stačí, že ťa trafí jeden. Thunderera medzi tým stihol zošľahať na 10 000. A ide mu tam torpeda, on čakal, že Thunderer pôjde dopredu, ale Thunderer ostal stáť na mieste. Takže nič moc. Thunderer chytil ohník, takže to je dobré. To potrebuješ proste. To jedno torpedo by vyzeralo, že by ho mohlo trafiť. Jo, jedno torpedo trafilo. Takže Bomber dokázal to jedného Thundera zničiť a Bomber aktuálne drží dva kepy proti dvom gekačkám. Zabil 4 ľudí a má 924 bodov. U mňa niekto už mi píše do chatu Daring Nice Dude. No jednoznačne. Jako, takto nejaké by ti hrali dedečka kámo v týme, tak ako nemôžeš poslova povedať. 950 a teraz sa stala úplne nechutná vec. Enemácké gekačko, ktoré keplo Ačko, vošlo do Cčka. A druhé gekačko vošlo hore do Bčka. Takže Bomber v tejto chvíli už nemá na výber. Nemôže proste počkať, kým dotýka ten kep. Bude musieť reálne tie lode zabiť. Pretože inak je vlastne doslova v prdeli. Už mu žiadny kep už mu vody dávať nebude. Toto bude veľká obstrelovačka a samozrejme Bomber si sleduje, že kam ho presne strela. Nechceš byť pri gekačku na jeho sekundárkach, to ani omylom, pretože to je najhoršie. To už keď samotný hráč sa nevie veľmi dobre trafiť, je to jedna vec, ale tie sekundárky pri tých nových skilloch, kedy automaticky sa domerajú a zlepší sa im tá presnosť po 45 sekundách strelania na rovnaký cieľ, tak je to proste fakt nechutné a ty nechceš. Fakt nechceš, aby tie sekundárky chytili proste tú presnosť na teba a nemôžeš tým pádom sa veľmi vystaviť tým sekundárkám, musíš to robiť veľmi, veľmi rozumne. Dokonca máme 4 minúty 40 sekúnd. Bomberovi chyba 50 bodov na to, aby vyhral. V podstate musí zabiť tú bitevku. Lebo 45 bodov je za bitevku. Teraz sme dostali veľkou ráži. Vidíš to? Došla tam bomba, takže Bomber odratené HPčka, do toho ešte horí. Toto sa bude musieť hasiť, aby nestrácal. Gekačko tam síce horí, ale to je také horenie, vidíš, po 200, to je hodne, hodne pomalé pížlanie. Keby tam bol ešte niekto, kto by tomu Bomberovi ako keby pomohol, tak je to samozrejme, je to pomoc, ale Bomber aktuálne už bez healu. Potrebuje ho resetnúť, on potrebuje, aby ten cap proste ostal im. On potrebuje sa dopracovať k tomu jednému capu, lebo inak je to v prdeli. Gekačko a sekundárky samozrejme prúser najväčší. Gekačko v podstate to, čo robí špatne z ani hneď niekoľkých dôvodov. Poprvé v živote to nekepne, pokiaľ mu to Bomber nedovolí. A na druhej strane je síce pravda, že Bomber keď bude strelať, tak bude musieť byť akože spotnutý a tým pádom Gekačko má šancu takto nalákať, aby teda vedel, kde je to dedečko. Ale jednej chvíli mu to hydr príde a tie torpeda proste ho môžu trafiť a doslova sa vystovať tomuto nebezpečenstvu. Gekačko úplne kľudne mohlo ísť poza tú skalu. Mohlo sa tam jazdiť po tom kepe, má tam takisto tú skalu pred sebou. Bola tam možnosť, ako sa nechať zakryť, bola tam možnosť, ako sa fakt s tou loďou, s tou bitevkou postaviť do toho kepu, tak aby to dedečko, keď vie kde, samozrejme to dedečko stojí. Keby to gekačko stalo teraz v tomto prípade na D7 za tou skalou, to je tá skala po jeho ľavej strane, alebo na ľavej strane monitora,
tak tým pádom donúti doslova s aktívnym hindrom toho bombra proste prísť k sebe a videl by ho celý čas, kadeľ ide. A mohol by sa pripraviť, na otvorenom mori je to samozrejme veľmi, veľmi ošemetné. Bombor už má živelnú pohromu, pretože Gekačko upížľava celý čas v tom kepe. Gekačko to proste prestalo doslova až do písmena, keď popolí sa na to. Máme 43 dekepov, to je vrátanie tej mozky a tohto Gekačka. Gekačko uhasené. To ešte stále nevieme, kde je to ďalšie Gekačko. To sme ešte nedošli na to druhé, pre istotu. Ešte stále tu bojuje. Toto Gekačko sa snaží bombra trafiť, vidíš, ako sa bomba hrá s tou rýchlosťou a prestane strelať, keď vidí, ako letia tie granáty. To je to hranie sa s rýchlosťou, to je proste to dodžovanie výstrelov. Čo už v prípade DDčka s dobrým kormidlom sa fakt dá robiť. A dá sa to robiť veľmi, veľmi dlho. Sekundárky samozrejme sú ale úplne iná vec. Teraz vidíte, že už to veľmi nedekepuje, to znamená to, že iné Gekačko, ktoré to proste má nakepované. Čo už není úplne to, čo chceš. Potrebuješ doraziť jednu loď, potrebuješ zhodiť kep tej druhej lodi. Jako toto je veľce, veľce, veľce špatné. V tejto chvíli samozrejme pre neho ideálnejšie doklepnú to Gekačko prvé, pretože tie bodíky mu chýbajú. Budú mať 3 kepy, potom bude riešiť to ďalšie Gekačko. To má skoro 40 000 ďalších. Bomber hodil Krakena, kámo. Doslova ustrelal 61 000 Gekačko a to netrafilo jedným torpedom. Gekačko medzi tým nestihlo zabiť. Toto ale bohužiaľ, toto Gekačko keplo ten tretí kep, vidí, že Bomber má 990 bodov. Alebo Bomberov tým. Bomber doslova to tam akože 5 zo 7 už má dole. A je bez healu, je bez smoku, má síce torpeda, ale ani heal, ani smoke. 3800 HPček, práve ho trafila jeden granát na Warpen za tisícku, takže už mu ostalo len 2500. Dokonca máme minútu. A to horné skore už je len rozdiel fakt 90 bodov v tejto chvíli. A Bomber by musel doslova do písmena ustrelať to Gekačko. Normálne delaný pri 2500 HPčkách, pretože sa Gekačko sa netriafa. To len sekundárka mu zobrala nejakých 200. Inak sa Gekačko netrafilo. Bomber aktuálne už má aj spojenca, tam už to nabieha jak hovado. 240 tisícový damage v tejto chvíli. Gekačko stiahnuté z tých 30 či 40 tisíc na 12 a stále horí. Bomber už to teraz postavil spôsobom, že už nemá veľmi čo, 25 sekúnd dokonca. Gekačko strela, Bomber vidí, jak mu idú strely, vyhýba sa, Gekačko horí znova. 990 k 984 bodom. 15 sekúnd dokonca, je to 990, 4000 HPček, 996, 2000 HPček, strely idú. A v tejto chvíli proste neuveriteľná vec sa stala, ale neuveriteľná vec. Reálne im dotýkali body a oni prehrali. Chlapci, toto bolo niečo. Keď ten záber si pozriete úplne spomalenie ku koncu, tak tomu Gekačku ostalo 1600 HP a leteli na ňu už ďalšie dve salvy. Táto hra keby trvala o 5 sekúnd dlhšie. Vážne by stačilo možno 2, 3 až maximálne 5 sekúnd, keby táto hra trvala dlhšie. Nelenže má Bomber 6 kg, ale má dokonca solo bojovníka a vyhrá ten ranked. Ja musím povedať, že keby mu bolo dopriatých z vesmíru tých 5 sekúnd navyše, tak by to bola asi najbrutálnejšia rankedová hra, akú som v živote videl a dokonca aj zažil, pretože takisto som si pár rankedov pootáčal, ale kámo, s malým dedečkom, pritom jak nemáš HPčka, nemáš smoke, netriafaš torpeda, ale fakt nadelá ustrelávať rovná Gekačka, ktoré po tebe fúšu tie sekundárky. Fú, kámo, toto je normálne klobúk dole. Toto je to, koľko zarobil, ale pozrite sa na túto tabuľku záverečnú. Toto vám úplne presne povie, jak tá hra vyzerala. Bomber má po prehre 2244 expov. Prvý po výhre má 2241 a to má Gekačko za sebou 3 kepy, aby ste vedeli, hej? To Gekačko keplo Ačko, potom sa vrátilo dole do Cčka a nakoniec šlo kepnú Bčko. Takže bitevka má 3 kepy, 2 kily a ešte aj tak má menej expozície, len 3 menej ako má Bomber po prehre. Toto je tak šialený výsledok, presne preto som to dával, toto je tak šialený výsledok, kámo. Toto je normálne tak krutý výsledok, tak nechutne krutý výsledok. Toto je presne jedna z tých hier, kde sa úplne ukazuje. Ja som teraz poslednú dobu začal hrať práve tanky a som sa pozeral, teraz chodím na taký jeden tankový stream nemenovaný a pozeral som sa na rankedy a tam v tých rankedoch to funguje tak, že pokiaľ si dobrý hráč aj v tom týme, ktorý prehral, tak nestratíš ten svoj prímek alebo v podstate akože tú svoju čárečku. A malo by to tak fakt fungovať na lodiach, pretože trpeť na to, že tvoj tým alebo niekto z toho týmu to nezahrá úplne správne,
alebo mu tá hra nevyšla, není úplne to najlepšie. Ja si myslím, že keby to bolo fakt robené spôsobom ako na tankoch, že po takejto hre, ty vole, by si samozrejme si udržal, alebo vlastne získal hviezdičku. Áno, prvý v jednomáckom týme by dostal teda dve tie hviezdičky za to, že vyhral, ale ty by si minimálne tú jednu dostal. A aspoň by si vedel, prečo sa máš snažiť. Takto je to neskutočne nechutné. To, že si tú hviezdu udržal, to je tak jediné, čo ho môže tešiť, ale... Kokos, to bola hra. To bola hra, to ti poviem. Toto zažiť normálne, búcham to klávesnicou, kávo, tých pár sekúnd navyše a bola by z toho najlepšia hra ever, fakt. Bombrovi neskutočná poklona za to, jak hra Daringa, samozrejme to musíte uznať. To je proste je vidno, bombič je bombič a díky moc za takéto replay, ako to je doslova infarktový stav, ja som to pozeral samozrejme už predtým, takže vedel som, čo vám tu púšťam a nahrávam. Neskutočné, neskutočné niečo. Tak čo, hráte vy len kedy? Dajte do komentáru, čo si myslíte o bomberovom hernom štýle s Daringom, a, alebo ako hrávate len kedy vy sami a ako sa vám darí alebo nedarí. Díky moc za dnešné pozeranie a počujeme sa potom na streame. Bomberko, GG.